Vesmír je pre nás ešte stále jedna veľká neznáma. Vítajte na kanáli Patifloop Area X. Záhadný mesiac a mimozemšťania. Ohľadom pôvodu mesiaca bola uznávaná hlavná teória, podľa ktorej vznikol mesiac, že pred dávnou dobou narazil veľký asteroid do Zeme, z ktorej sa následne otrhla časť Zeme a z nej vznikol mesiac. To je ale nepravdepodobné. Ďalšia teória tvrdila, že mesiac sa sformoval z vesmírneho prachu, ktorý zostal po vytvorení Zeme. Táto teória bola vyvrátená analýzou zloženia mesačných kameňov. Ďalšou teóriou je, že mesiac bol pritiahnutý gravitačným polom Zeme, ale neexistujú dôkazy, ktoré by túto teóriu potvrdili a šanca, že by bol mesiac potom nútený obiehať po takmer kruhovom orbite okolo Zeme, je mizivá. Tieto teórie nevychádzajú, preto sú to len nezmysly. Teórie, čo sa týka vzniku Zeme, že do nás narazil veľký asteroid a v zápätí, že sa otrhol kus z našej Zeme a vyletel do vesmíru a z toho vznikol mesiac, alebo že mesiac vznikol z prachu, ktorý zostal vo vesmíre po vzniku našej planéty, sú nezmysly. Čo sa týka teórie, že Zem našim gravitačným polom pritiahla mesiac k sebe, je tiež úplný nezmysel. To, že mesiac je tam, kde je a v takej vzdialenosti, nie je náhodou. Predstavte si, že mesiac bol pritiahnutý gravitačným polom Zeme, ani nie bližšie, ani nie ďalej od Zeme, ale je v takej polohe, jakej je teraz a s tými vlastnosťami, aké má teraz, ale k tomu si povieme o chvíľu. Pozrime sa na to z tejto strany. Vek planéty odhadujeme pomocou veku hviezdy. Aj v slnečnej sústave vek Zeme i Slnka sú približne rovnaké, nakoľko vznikali súčasne z rovnakého oblaku hviezdneho plynu a prachu. Preto vek našej Zeme sa odhaduje asi na 4,6 miliardy rokov. Je to dostatok času na to, aby sa na nej rozvinul vysoko organizovaný život, a to viacnásobne. To znamená, že na Zemi už mohlo žiť viacero civilizácií. Áno, je to tak. Naša Zem je stará 4,6 miliardy rokov a za túto dobu sa na Zemi mohlo vystriedať viacero civilizácií, ako sú napríklad Májovia, Sumeriani, Atlanťania alebo Anunakovia a podobne. Vek planéty sa vypočítava podľa veku hviezdy. Takže všetky planéty v našej slnečnej sústave vrátane Slnka sú staré 4,6 miliardy rokov. Mesiac je veľmi starý. Je starší, ako sa predtým očakávalo. Je možno starší ako Zem, alebo dokonca ako naša slnečná sústava. Zatiaľ, čo vek Zeme odhadujeme na 4,6 miliardy rokov, mesačné horniny boli datované ako 5,3 miliard rokov staré a prach, na ktorom odpočívajú, má najmenej o miliardu rokov viac. Podľa vzoriek hornín a prachu mesiaca je mesiac starý okolo 6,3 miliardy rokov. Čiže to znamená, že je starší ako naša Zem. Takže tento údaj vyvrátil všetky nezmyselné teórie o vzniku mesiaca, keďže je starší ako naša Zem
ale to neznamená, že sa nachádzal tam, kde je teraz, aj pri vzniku našej slnečnej sústavy. Náš mesiac je ukotvený k Zemi a kde sa nachádzal predtým, to nikto nevie. Náš mesiac je jediným mesiacom v slnečnej sústave, ktorý takmer nemení kruhovú obežnú dráhu. Hmotnostný stred je asi o 1800 metrov bližšie k Zemi než jeho geometrický stred, čo by malo spôsobiť kolísanie, ale mesiac sa nekolíše. Mesiac nie je skutočný v tom zmysle, že nie je prirodzeným mesiacom. Astronauti aj vedci hovoria, že matematika a geometria medzi Slnkom, Mesiacom a Zemou je výnimočná v zmysle ich usporiadania a nikde inde v slnečnej sústave takéto usporiadanie nenájdeme. Vravia, že Mesiac je na daný orbit umiestnený s presnosťou švajčiarskych hodiniek. Pri zatmení Slnka má Mesiac presne veľkosť Slnka. Mesiac je neprirodzený v tom, že jeho ťažisko nie je v strede Mesiaca, ale je vychylené o 1800 metrov bližšie k Zemi. Keby bolo ťažisko v strede Mesiaca, tak pravdepodobne by sa Mesiac točil okolo svojej osy. Mesiac má zo zadnej strany vypuklinu, ktorú zo Zeme nevidíme, takže nie je rovnomerne gulatý. Poloha, ktorú má Mesiac na obežnej dráhe, nie je náhodná. Je to presne vypočítané, lebo Zem, Mesiac a Slnko sa dokážu rovnomerne prekryť a takúto rovnomernosť v slnečnej sústave nikde nenájdeme. Keby sa Mesiac vychýlil čo i len o 1 meter zo svojej dráhy, tak už by táto rovnomernosť nebola možná. Všetky okolnosti naznačujú, že náš Mesiac je umelo vytvorený a bol niekým osadený na obežnú dráhu Zeme. Tým, že jeho ťažisko je mimo geometrického stredu Zeme, že skoro vôbec nemení svoj smer, že neuvidíme nikdy jeho zadnú stranu a že je rovnomerne usporiadaný so Slnkom a Zemou. Jednu stranu Mesiaca nikdy zo Zeme nebudeme vidieť. To znamená, že niečo muselo uložiť Mesiac na jeho obežnú dráhu s presnou výškou, dráhou a rýchlosťou. Ako napríklad Mars. Vedci a astronauti zistili, že pravdepodobne planéta Mars bola na obežnej dráhe pred planétou Zem a teraz je za ňou. Takže z nejakého dôvodu sa vymenili ich pozície. Ako je to možné a ako sa to mohlo stať? Ak to tak bolo, tak niekto alebo niečo to muselo spraviť. To, že nikdy neuvidíme zadnú stranu Mesiaca, závisí od veľa aspektov, ako je výška, dráha či rýchlosť Mesiaca, pravdepodobne aj vychylené ťažisko zo stredu Mesiaca. Toto všetko sú mega matematické a geometrické výpočty, takže to znamená, že Mesiac bol niečím uložený na túto obežnú dráhu Zeme. Áno, Mars bol pravdepodobne kedysi dávno v zoradení slnečnej sústavy pred našou planétou a teraz sa nachádza za ňou. Takže to znamená, že niekto alebo niečo muselo planéty presunúť. Keď sa nad týmto zamyslíme a spomenieme si na objekty, ktoré dočerpávali energiu zo Slnka a boli väčšie ako naša planéta, tak tu by sme možno mohli nájsť odpovede. Áno, viem, znie to
neuveriteľne, ale to, že kde sa nachádza mesiac a s akými matematickými a geometrickými výpočtami je osadený na obežnej dráhe, tak určite to nezariadil vesmír, ale niekto. Mesiac je ako satelit a pravdepodobne je dutý. Meteority, ktoré do mesiaca narazia, spôsobia otras podobný zvoneniu zvonu. 20. novembra 1969 posádka Apollo 12 úmyselne odhodila pri výstupe časť lunárneho modulu a ten narazil do mesiaca. Tento náraz vytvoril zvuk s prekvapujúcimi vlastnosťami. Mesiac dunel ako zvon, a to viac ako hodinu. Tento pokus vyskúšalo aj Apollo 13, ktoré odhodilo časť lunárneho modulu s dôraznejšou silou a to spôsobilo ešte prekvapujúcejšie výsledky. Seizmické prístroje zaznamenali, že ozveny trvali viac ako 3 hodiny a dostali sa do hĺbky 40 km, čo viedlo k záveru, že mesiac je buď dutý, alebo inak obsahuje značný vnútorný priestor. Mesiac je družica, ktorá bola skonštruovaná a zakotvená mimo zemskú atmosféru ako sprostredkovacie a monitorovacie zariadenie, superpočítač alebo oko na oblohe. V 60. rokoch astronauti mali podozrenie, že mesiac je dutý a preto v roku 1969 nariadili, aby Apollo 12 vyhodil lunárny modul tak, aby spôsobil väčší náraz do mesiaca a aby si overili, že mesiac je dutý. Po náraze seizmické prístroje namerali zvuk s ozvenou, takže sa potvrdilo podozrenie, že mesiac je dutý. Áno, mesiac dunel ako zvon. To isté vyskúšalo aj Apollo 13 s tým, že vyhodenie lunárneho modulu bolo dôraznejšie a potvrdilo sa aj v tomto prípade, že mesiac je dutý, lebo dunel ako zvon až 3 hodiny. Zaujímavé na tom je to, že túto informáciu, že mesiac je dutý, už vedeli pred 50 rokmi a verejnosť sa to dozvedela až teraz. Táto informácia, že mesiac je pravdepodobne dutý, len prispieva k tomu, že mesiac je umelo vytvorený, je použitý ako satelit alebo družica, veľká zberná stanica nejakých informácií, niekým osadená na obežnú dráhu. Na mesačnom povrchu bolo videných viacero budov, čo naznačuje, že je obývaný mimozemšťanmi. Anglický astronóm Patrick Moore objavil na mesiaci okolo 100 kopulovitých budov. Bolo potvrdených ďalších 1000 podobných základní, kopulovitých štruktúr veľkých v priemere 200 metrov. Na mesačnom povrchu bolo spozorovaných aj veľké množstvo objektov. Ďalšou udalosťou bolo, keď lunárny modul bol vzdialený asi 4 či 5 mil od mesačného povrchu, astronauti uvideli UFO, ktoré zrazu vyletelo z krátera a rýchlo sa vytratilo. Zábery zo satelitov, teleskopov alebo družíc, výpovedi kozmonautov svedčia o tom, že mesiac je obývaný mimozemšťanmi. Sú zachytené snímky rôznych veľkých stavieb, budov na mesiaci. Z výpovede niektorých kozmonautov sme sa dozvedeli, že sú tam stovky alebo tisíce budov. Budovy nie je vidieť, lebo sú z opačnej strany mesiaca
na ktorú zo Zeme nevidíme. Na snímke sme videli satelít s priemerom o veľkosti 2 futbalových ihrísk. Astronauti Apollo 11 videli letku UFO objektov zoradený v mesačnom kráteri. Takmer každá mesačná misia zahŕňa stretnutia s UFO objektmi. Je tu mnoho vecí, ktoré sú zatajované pred masami ľudí, či už je to samostatná podstata mesiaca, či mimozemská inteligencia súvisiaca s mesiacom. Áno, na mesiaci a v jeho okolí bolo spozorovaných veľké množstvo lietajúcich objektov, malých aj veľkých. V každej misii na mesiac boli spozorované lietajúce objekty aj v tesnej blízkosti. Z výpovedí kozmonautov sme sa dozvedeli, že im mimozemšťania dávali najavo, že nie sú tam vítaní. Takýto odkaz sme dostali aj z Marsu, aby sme sa vo vlastnom záujme nepribližovali a nesnažili sme sa tam pristáť. Všetky sondy, ktoré boli vyslané na Mars, už sa nevrátili, pravdepodobne ich mimozemšťania zničili. Keď americkí kozmonauti pristáli na mesiaci, tak ich tam pozorovali 2 lietajúce objekty. V podstate hovorili, že sa tam stále pohybovali nejaké lietajúce objekty, že ich tam bolo veľa. Čo sa tam presne udialo, to sa už asi nedozvieme. Mimozemšťania majú na mesiaci veľkú základňu v blízkosti Zeme, z ktorej nás môžu pokojne pozorovať aj navštevovať. Ďalšie základne majú mimozemšťania na Zemi, na Antarktíde a v oceáne, ale k tomu si povieme bližšie v ďalšom videu. Na zábere vidíme kozmonauta a v odraze skla jeho prilby vidíme druhého kozmonauta a svetlo pravdepodobne nejakého objektu. Ako spomenul jeden z kozmonautov, že už keď pristáli, tak ich sledovali 2 objekty. Na tomto zábere môžeme pozorovať, ako 3 letiace objekty letiace z mesiac sú vo formácii a postupne sa stratia v tme. Takýchto záberov, čo sa týka lietajúcich objektov na mesiaci, je veľmi veľa, ale len niektoré sa dostanú na verejnosť. Napríklad, ako sa podarilo natočiť jednému ruskému astrologovi niekoľko desiatok objektov, ktoré leteli cez mesiac. Tieto zábery obleteli celý svet a bolo ich vidieť na rôznych sociálnych sieťach. Sú tu ďalšie zábery, na ktorých môžete vidieť v kráteroch postavené budovy. Sú to stavby na mesiaci, len dokazujú to, že mesiac bol alebo je obývaný. Ak by ste leteli okolo mesiaca a pozerali by ste na jeho odvrátenú stranu, tak by sa vám pravdepodobne naskytol takýto pohľad. Všetky údaje, čo vieme o našom mesiaci, vedú k tomu, že náš mesiac nie je prirodzený a je umelo vytvorený a prikotvený k našej planéte. Každá misia počas letu na mesiac bola sledovaná neznámymi objektami. To, že na našej Zemi a vo vesmíre existujú vyspelé civilizácie, niet pochyb. Majte na pamäti, že v našej slnečnej sústave je Zem obyvateľná, kde žijú ľudia. Takýchto slnečných sústav v našej galaxii sú milióny a galaxií vo vesmíre sú miliardy. Tak si predstavte, koľko je tam ďalších slnečných sústav a koľko je tam takýchto obyvateľných planét, ako je naša Zem. My nie sme ničím tak výnimoční, aby sme boli jediní vo vesmíre. Takže to znamená, že vo vesmíre sú nejaké civilizácie, ktoré existujú milióny rokov a sú vyspelejšie o milióny rokov.